Promocija písňoh Petra Moskalja bola i povod, že by še nepretarhla nitka prijateljstva východnjarov i Rusnacov z Vojvodiny, kotreše každý rok predlužuje na ljetnjem festivalu u Michalovcu, gdje hostuju i našo mladi kotri u Slovatske predstavljaju svoju poeziju, muziku i tvorčest uopšte. Mi z našim združenjem Hraždanov Studio, kotri povedzme merkuje na dajaki inšaki teatralni formi, tako zavangardnejši, napravili predstavu, ktorá bola spoli slovacka, spoli ruska i već sme za tu predstavu hostovali tam na ich festivalu i na ih se bolo prekrasne dožice. Chcel bym zabaviť svoje špívanky, toto je punk pop, to je taký môj projekt. To sú špívanky, co ja robím, ja ich píšem texty, muziku a sú to u našim dialekte východňárským, tak jak teraz utvorím. No a toto zabavím a chcel by som môže ešte, ak neznám keľo času, bude zabaviť i pár takých národných špívankoch, také, co som nenapísal ja. Združenje Hraždanov Valovko, reformované 2010 roku s cíľom, že by vydávalo tvory východňarských umetníkov, písateľov, glumcov, režiséroch, vydáva tvory i našich umetníkov, tak u časopisu Vajčak, ktorému valal snovateľ, oblapená poézia i Rusnácov i Slovácov.